Toto video je pokračovaním predošlej lekcie, ktorá bola založená na sextolách. Tento break, alebo jednoducho prechod, je rozložený medzi rukami a nohami a vôbec nie je ťažký, ale užitočný. Túto rozloženú sextolu používajú všetci svetoví bubeníci ako Dom Famulárov, Vinnie Colaiuta, Mark Portnoy, Thomas Pridgen, Thomas Lang, Chris Coleman a ďalší. Ja vám teraz ukážem niekoľko rukokladov a ako si túto sextolu prispôsobíte, je už len na vás. Podobne ako aj v predchádzajúcich lekciách, odporúčam najskôr cvičiť pomaly a postupne zrýchľovať v rôznych dynamických úrovniach a tempách. Hudba je univerzálnym jazykom a nepotrebuje tlmočníka. Majte otvorené mysle, radi experimentujte a s láskou pristupujte k muzike. Ja vám teraz ukážem tri rôzne rukoklady. Rukoklad číslo 1 je nasledovný. Pravá, ľavá, pravá, ľavá, noha, noha, pravá, ľavá, pravá, ľavá, noha, noha, pravá, ľavá, pravá, ľavá, noha, noha, pravá, ľavá, pravá, ľavá, noha. Rukoklad číslo 2. Rukoklad číslo 3.